Vážený, usadte sa, začína predstavenie. Vieme, chceme veľa, pritom to sa nedá sedieť. Je povolené smiať sa, je povolené plakať. A sorry, ale máte zákaz robiť z toho záznam. Aj tak nie je možné zakliať tanec do kravičky. Vypni prosím mobil, budeme romantickí. Budeme agresívni, budeme ozaj vtipní. Nešušti papierikmi, moje oko ťa vidí. Sú povolené džíny, je povolený oblek. Povolené je byť uvoľnený, prosím potlesk. Julio je frajer, Romeo je aniel, ich príbeh znova ožil, rozpovie ho tanec. Teraz už prosím, nech môžeme vypnúť svetlá a namieriť ich na pódium, prosím prestaň kecať. Už prosím prestaň šepkať, vieš, že sa to nemá. Ďakujeme, že si tuto, to je prvá scéna.